Takže čaute, Challenge Slova a Diablo zás víta pri ďalšom delisri Kerbal Space Program. Áno, je to Kerbal Space Program a sme opäť pri ňom a toto je najnovšia verzia. Není najnovšia, pretože najnovšia verzia mi padá. To je asi o pár číselok vyššie. Je to 2, madafaka milión čísel za tým. A tu je tam aj to kreslo, to som ešte na túto verziu. Možno, čakaj, toto sa mi zaže, to je nové. Shit. To je tu trošku toho dosť veľa nového. Nevadí, začneme s týmto. Robíme si nejakú raketu. Veľkú raketu. Veľmi veľkú raketu. Tá raketa bude leteť. Mal by teda leteť. Budem sa to začne tak urobiť. To je SS, toto dúfam. OK. A... čo to je? Batéria? To nie. Rocket... toto. Na to dáme toto. Dáme to... počkajte, koľko rokov má taký cís? Raz, dva, tri, štyri. OK, tak štyri. Takto. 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 Oh, takže to nám zajistí skvelé... tatačanie. A teraz tam na to dáme takéto a na to dáme takéto. Asi to zaujímavé pojebať proste vo vesmíre už, takže to už neriešim. Tak. Strukturál. Tu ste veci trošku už inak popriadzané, to má trošku štve. Ne. Určite ne. Toto. What the... wow. He's light is away from... oh, to vlastne decoupler, dúfam. Ale ne, tak sa asi zapodrežem šnúru od sluchatek. Tak, a teraz sa nabucháme nejaké takéto veľké engine, motory. Sexy to bude, dobre. Oho, to bude silné. Oh, asi sa nekam dostaneme, to cítim. Počíka na štarte, jak spolujem, ne? Tak to by ma potrhalo. Keď sa nám teraz takto, a na to dáme ešte väčšie motory. Oranžové! Ten sa strašne rýchlo ale miňal. Á, to je smutné, nevadí. Čo by sme tam takéto. Aký to má trust? 60? Get the fuck out. To nám dám rovno. 1500! 50 je celkom rozdiel. Á, 650 to není také malé. To by tam mohlo možno fungovať nejako. A to dáme takéto žalúde. Hoho. Trošku teraz dáme štruktúrál a dáme tam... dal som to správne? Dal som to správne. A natočím to smerom, aby to bolo tak väčšinou rovné a dám to sem. A hore dáme parák, ten sa vždycky zíde. Niekedy. Mali. Akurát. Ohoho. A bude to. Mark. SK. 1. Safe. I'm fucking launch. Wow, loading, to je také nové. Mohlo to tu veľké nebolo. Je to také pekné. Tu ruce celkom dobre vylepšujú. Už taká sexy je. A tu máme našich Bill, Jebediah a Bob Kerman. Tie najlepšie mená. Bill a Bob a Jebediah. Oh! Jebediah Simpson. Tak, čo by sme mali? SS... a RCS... a... ZÁŽEK! O, jeme! Slzy mi idú. To je také dojímavé. Pivo mi idú na vse slzy. To je také dojímavé. To letí. Oho, tá rýchlosť je fakt super. Za chvíľko mi dojde benzín. Nevadí. My nepotrebujeme benzín. Ale potrebujeme. Takže, budeme sa snažiť udržať ten tras medzi stopade. A... to. Takže keď bez toho, tak trošku spomalíme. Ale týchto tam nebude tak rýchlo, takže... môžeme dýchovať. Decapul. Á, dobre, to je decapul. To je čo je? Čo je toto? Truth, Jet Vision, Activate. Čo to je? Toto. Taký krúžok malý. Ja, tam je motor. Aha! Dajte, aké máte pohľad vy znútra. Dajte auto, ja chcem free. A IVA. Čau, tie zuby, čo použíš váš Colgate. Loď a vidím normálne z toho. Oh, nice. Tak, dobré. Oh, hýbeme. Hýbeme z toho už jedna, wow, nice. Spomalíme trošku. Ešte trošku.
trošku pridáme. Tak to je v pohode. A môžem prebrať medzi ostatnými, čo? Tak ja chcem byť ten stredný. IVA, môžem zakoľkať na byť dvoch. Ej, ten nie, nie, on je mŕtvý, fakeš. Aha, oni sú dole podo mnou, čo? Wow, tak sexy. Sváľa na tie ruky. Len, posilujem, asi posilujem. A ja som kde, ale z... Oh, no, ja som stranou do mnou, hej. Nerobte tam nič nevelého, ja vás vidím. Žiadna sexy veci. Ok, ohoho. A dole nevidím, mám toho hezlika, čo? Hezel, on mi vyjde na prdel. Čau. Jaký, jaký, taký fest, I'm so sad. Dobre, tak jeme normálne. Ty strany, ako sa teším, čo je daja. No úplne, úplne, aaaah, wow, a Diga byl úplne, aaaah, aj Bob, úplne taký smutný, a ten úplne, aaaah, ideme do vesmíru, aaaah, sexy. Ok, tak, že ja to trošku spomalím, trošku dosť, trošku ešte dosť, tak, teraz podržíme F-ko, tak, trošku to natočíme, ešte trošku, ešte, oh yeah. Oh no, oh no, oh no, oh no. Tak a budeme prenasledovať tento oranžový bazmek. Tak, oranžový bazmek. Tam ješ! Kamíš, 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 kamíš. Ne, on mi uteká, hej, hazel. Nechoď preč, ne, zakazujem ti to, zakazujem ti, zakazujem ti. Ne, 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 už, SS. Musím sa na, trošku sa narovnám, aby ste mi videli aj fejso. A dobre, ideme ešte furt, lebo ten hajzel mi proste uteká. Počkať, to je blbosť. To už som nejak moc naklonený, ne? Fuck you! Pojem na tak 90 stupňov, približne. Ne, to je prdles, to je medzi 50 a 40. Ladi, to pravý uhol. Veľa zmysel, to je jedno. Ale ladi, máme! A teraz sa nám vypnú motory. 3. 2. A ideme, zážek! Pekne. Toto sa mi vidia, ak rýchlo minie. Trme. Hej, počkaj, ja padám. Wow, motherfucker, bitch. Strácame výšku! Houston! We fucking got a problem. SS. A tož nás vyššie. Poď. Rávne do boku, hovorím vyššie. Tak, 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 tak. A shit, turbo! Ja už sme strácali výšku. Hej, ne, to je blbosť. Poď, dore. Dore, poď. Dobre, to už narovná sa. Aj keď asi neurobíme orbit, čo? Malo benzínu, či čo to je, paliva. Ale ideme hore, to je dobré znamenie. Oni sú také smutný, aaaa, čo sa deje, taký. Ja neviem, ako robá ten fest, no tá ten Jovia. Hej, čo to je, hej, lehký, aaaa. Díka ty úplne, on si spieva. Oni plačú. Ó, to je také smutné. Chudáci, počkajte teraz. Teraz by sme to trošku mohli možno. No, tam na to žlté by sme to mohli picnúť. Tak, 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 tak. Keď to stačí. Celkom, celkom to vyzerá špatne, keďže sa nám vypne za... pár sekúnd sa nám vypne benzín. Už sa nám vypol. Oh, nice! To sa tak vlastne udeli. Oh, tam je galaxia. Wow, Milky Way. Explode! Lol. Ooo. Smutné. Lol, už len taký malý pindúr som. Mám ešte toto? Mám. To pôjde. Tuto mám moje. Á, to sa miňa pomaly. Super. Možno s tým aj niekam doletíme. Ako to vyzerá? Ooo, no aj my možno niečo s tým robíme. Hohoho, sexo. Ja som tu a ja idem tam, takže tu by sa to mohlo zväčšovať, či? Jop, celkom dosť rýchlo. Huuu, sem dáme asi manéver. Keď tam dojem 2 minúty. OK, dáme tam manéver. Dáme tam manéver a urobíme si orbitál. Brzdy, bracho. Brzdy, hovorím. Motherfucker, som tu. Sem to chcem dať. Tak, a ideme na to. Počkaj, tento manéver naprvú. NE! Chodori ti. Shit. Ne, to určite ne. Všetko sa mi kazí. Ad manéver. Wait a second. Jo, takto. Sexy. Dobre. Nevidím na hento, aha, to je tuto. To bude taký maličký, až to ma stiahne naspäť a vybuchnem. Explosion.
No, neviem, je to také celkom 144. Také divné trošku. Neviem, či to bude zrovna tá najlepšia orbita. Kúsom kedy urobil. To celkom nízke. Trošku sa bojím, že či ma to nestiahne a neexplodujem na milión hovienok. Nevadí, tak ja to skúsim. Teda, ja teda mám to modré. Na to, ktoré... Tuto... A lok. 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 Tak a... Za minútu dáme trus, takže to zrýchlime. Musíme to posrať. 5, 4, 3, 2, 1. Ajme. No, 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 trošku to zrýchlime. Šide, nemôžem, lebo... Musíme čakať. No, je to rýchlo. Ešte minútu. 25 sekúnd, 24, 23, 22. Tam dole to inak vidíte. Neviem, či vidíte kurzor, ale tu je to dole. Tam, kde... Oni sú furt smutní, hej, mi ich je ľúto. Áno, tak to no, inak. Celkom... Celkom... Dobrý začiatok! Možno budem častejšie natáčať toto, lebo toto ma celkom baví v poslednom čase. Na starom, na 19. verzii, alebo na 9, alebo čo to je. Tam to strašne veľa inak tých všelijakých orbitu, no orbitu, no, tak tam povedať, okolo tejto planety mám proste okolo Zeme, mám strašne veľa všelijakých hladín. Mám tam hlavne veľa aj s oným elektromotorom, lebo tie sú také dobré celkom, ale to sú zase bezpilotné, to je taká nevýhoda. Bohužiaľ, mňa to nevadí. Piloti sú blbí, čo mi na to však. Len ten none sa na tam rehoce do huby, aaaaj, kde sme, týka tie ostatní, úplne plačú chudáci. Ó, je ľúto. Prečo to červené? Malo by to byť ešte zelené. Červená je zlá. Vždycky je zlá. Takže ešte to vidím na tých 10 sekúnd. Ale toto už je zlé. Teraz trošku spomalíme a F-kom a ideme narovnávať. Pretože to nám začne utekať. A to je špatné. Takže spomalíme ešte viac. Fú, toto sa trošku moc hýbe. Hýbe. Čo ti hýbe? Trmelka som povedal. To bola nadávka. Shit, pardon. Ja som nechcel. Brzo! Kam si mu utekol? Hajzlik. Ťa nájdem, ja ťa nájdem. What the fuck, však tuto niekde... Dobre, dajme tomu, že sme už tam. No. No. No, uvidíme, vypneme motor pre istotu. A zrýchlime si to. Uvidíme, či mi to nestane na zem a nevybuchne na milión hovenok. Letím, letím, letím. Výška... Rastie, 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 nice, nice, rastie. Rastie, rastie, neodletím z toho, ne, z planety. Je to také vajcovité, ale dali sme to, som rád. Takže na tejto 20, či aká to je verzia, máme prvé lietadlo a to sme, takže si to môžeme čeknúť. Vidíme ho tu, je to celkom šikmá orbitka. Orbitka, WTF. Toto by som mohol... Počkajte, premenovať, jak sa to dá premenovať, shit. Tak sa to zrovna nepremenoval, ne, pa, fita. Nevadí, takže, to je prvá vec. Druhá vec, môžeme skúšať niečo s lietadlami, aby to bolo také vyrovnané. A keď tento diel bude možno celkom dosť krúte, prísne, kráso, prdo, žitne dlhý, tak to nevadí. Urobíme niečo... Dáme ňu. A dáme si to... Ne. Dáme aj tak ňu. A urobíme niečo z tohoto. Taký command motherfucka pod. Dám tam teda SES, ktorý neviem prečo, ale proste na toto mi akoby nefunguje. Dám tam viac tých SES, aby sa to naposral. A dám tam... toto maličké, to tam treba vždycky proste, lebo... Tieto sú úplne dobré, tie vyrovnávatka. Tak to dáme... Teraz dáme sem jedno hore, tak, a jedno ešte sem dole, hopa, tak, dajme tomu, furt dovarím, je to už také divné, to som chcel povedať, a sem by som mohol plesknúť toto, toho, tu bude také dlhé, nevadí, kde je ten, ja to zabudnem, toto, no, len to je také poprenadomaný, ten decapillar, to je v konstruktorál. Hej. Lol, tak to není ten, čo som chcel zrovna, chcem malý.
Jop, tento. Oho, to je úplne pekné, ako sa to spojí. To mám rád, to sa mi úplne páči, hej. To je úplne... Jo! Sexy. Tak, sem by som mohol teraz plesknúť. Oh, toto bude pekná loď. To bude dobrá loď hlavne. Ale neviem, prečo stávam raketu v tej časti, kde sú lietadlá. No, nevadí. To sa už nejak domyslí. A tam by som mohol dať normálne nejak ten nejaký silný ten trust. Tak. Teraz sem dáme strukturál. Decoupler. Teraz trojnožku, alebo čo to je. Tam na to švacneme tieto tri. Ach, ja to budem musieť po jednom. Na, nevýhoda. Nevadí. To zvládneme. Není to také zložité. Celkom. Á, není. Tak, sem by sme mohli dať teda tie 200-ky. Čo sa tam zídu. Tak, teraz construction, teraz strukturál. To jedno, tak toto pospámia. Tak, no tak, neblbni. Tak. Potrebujem to trošku pospáť, to je jedno ako, proste nech to je, nech ste to tri pospáne, lebo mi sa väčšinou začnú tak hýbať jak... No comment. No a... Teraz by som možno, to je moc dlhé. Jak to vlastne bude ono, vyzerá divne. No ale dám to nejako... Takto, možno, maybe. To natáhnem takto a dám to sem, nech to má teda... Nejaký ten efekt oz. What the fuck? LOL. Shit, nejak sa to bugle divne. Tak počkať, kebyže to mám takto. Na obidve strany, tak by to mal byť teoreticky zarovná. Či? Teoreticky jen to zmizlo. Ne, prdle, som to nejak divne. Ja, on sa to dáva takto, oh nice, to je blbé. No, oh nice, to je blbé. Dobre, Denis, si to úplne zabil teraz, úplne. Yeah, co to tu vo vzduchu to? Do koša. A sem dám opozíciálne, dám takto nejako, je to presne, je to presne, jo, je to presne, shit, to bude nejak takto, čo, trošku naspäť, takto, a viac menej je to krivo, to nevadí, to je také, viac menej, ale to je jedno, je to lietadlo, je to, tu sa nikdy nemôže nič stať, je to Kerbal Space Program, nič není nemožné, to je vlastne naspevnenie, takže, takže to je možno celkom zle, že som to dal krivo. Ale tak, mne to nevadí. Ja to prežijem. Ja tu dúfam, čiže prežijú. Ne, to je špatné, takto. Sem jedno. Sem druhé. Tak, nevyzerá to tak špatne. Pôjde, zatiaľ. Celkom. Aj keď som to radšej mohol staviť v tej druhej fáze, čo? Aha, super, no. To bude teraz divné podľa mňa leteť, keďže to robím... Jak... Retard. Ešte som to tak aj dal, jak retard. No, takto. Tak to je to lepšie. Aj keď to nie sa zrovna narovno. Ok, skúšame to teda tak spustiť nejak... super, to ani nedám hore, čo? Ale dám. Dám to, ja som skill. What the fuck, kde to je? What the fuck? O tak, hore. Ano, tak. Zbytočná strata času. Ne, jo! Lunch. Prosím, niekto nevybuchne. Niekto nevybuchne. Skúsime. RC fucking guess, SAS, kudagone, sam ľudský. Ja som ľudský. Nevadí. A SAS by som možno, RCS teda môžem vypnúť. A čo zapnem, tak 3. Jedna zaži. A ja som možná parák. Nevadí. O, zase nejaký smutný. On sa kúka do vzduchu, hej, čo tam? On niečo vidí vôbec? Kúkneme ho. Ne, nič ne. A, vidí slnko. Tam letíme. Máme celkom, rýchlosť naberám celkom nos, takže ja to celkom spomalím. A tak sa to dorovná zbytočne, to robím. A, haha, kúkneme. Jak nám teda rýchlo ide preč. Fú, idem to dosť rýchlo preč. To je... To je celkom zlé, no, ale... Celkom je to stabilné, ako na to pozerám, tak? Vidíte to za 100 razy, takže sa zase môžem spomaliť. A takto sa to celkom dá potom ušetriť palivo. Ty vole, štartujem z dobrodivného miesta. Celkom stabilné to je. Sa mi páči design. O, akú kocku to robí. Kebyže to vypnem, tak to ide furt rovno, ne? OK. Ak to vypnem aspoň... Oh, lol, mi to už koľko minulo toho. Super. Lol, WTF, že ga už ani nemám porad, hento. Tak to počkaj, to takto vypnem jedno, hop. Vypnem druhé, hop, stačia mi dve. Diga, ktorý...
Keď zase som, si nevšiml, že zrýchľujeme, to je zle. Nevadí. Uberáme plyn. Čiže však. Nebudem rasista. Žiadny Hitler. Keď takže odpojíme to za... Za... Typujem tak, ešte máme čas. Ešte máme celkom dosť času. Takže uvidíme, ako to bude. Lol, tam nejaké čipiky. Wow, čo to je? Sandra Bullock. Ne, dám. Danger. What the f? To neexistuje také slovo. Ok, pridáme. Tak, nech to tak udržuje, presne nejak tak približne. Ale je to celkom pohode, ideme furt rovno, takže... Je to celkom pohoda, to trošku otočím. Nejak tak to teda. Týmto smerom to budem trošku točiť. Trošku pridáme, dúfam, že nestracám výšku, ak predtým to bol fail. To bolo failozne. A dáme to na 90 stupňov. To je takto. Jop. Moc sa to tam neudrží, pretože... Už nemám klapky vlastne. Srbina, no ešte, prepašte. Zase mám srbinu, vidíte, natáčam, až mám srbinu, fekálny nos. OK, a strácame výšku trošku. Dá sa tak povedať, tak kde nejdeme trošku. Tak ja to dám, to vymaxujem a potom vlastne... Tu sú raz, dva, tri a tu je toxická tyvo. Tam je... Lol, what the f. Čo to z toho trčí, aká bomba. Som zvedavý teda, ak sa to otvorí, no. Pražím to nevybuchnem celá loď, keď to oddelím odtiaľ. OK, ideme... What the fuck? Ideme strašne divne. No, z toho to nič nebude. Jep, z toho to nič nebude. Skúsime to trošku vyťahnuť ešte hore, no. Ale pochopujeme, že z toho to by niečo mohlo byť. Tak, na to nám trošku dá výšku. Tyhle, to sa ak rýchlo minulo. Hej, sa ak rýchlo minia. To je špatné. No, nevadí, na budúce budem vedieť, aspoň, že to nemám používať. Nej, bolo dobre, takže tieto dva vlastne to budú musieť nejak utiahnuť. Tak, takže za chvíľku nám to sa vypne. 3, 2, 1, bum. Pšš. To pojíme. Lol, tak to bol celkom nice. A toto je dobré, lebo táto tryska je celkom šetrná. Celkom. Vidíte, celkom. Celkom je šetrná, celkom, ale len celkom. A ako to vyzerá, A som celkom dosť nízko, takže asi... Z tohoto fakt nič nebude, ale tým furt nám trošku... krivolozne. Tak trošku ja pridám, nech to trošku nabere výšku. A teraz sa už celkom žere, čo? Overheat, ja ti dám. To je Atomic Engine. Hoho, preto tam bol možno ten atomický znak. Atomic Rocket Motor, hohoho. Nice. OK, takže... Čekneme výšku. Á, to je malé. Dáme tam manéver. Uvidíme, čo sa z toho urobí. Skúsime teda, tak... X, čekneme to rýchlo. To bude taký chabý pokus. Pochybujem, že z toho to niečo urobím, pretože som strašne nízko. Tak, orbita... Fú, ty vole, aká šikma. Dáme to trošku nižšie. Hopa! No tak... Ešte má. Ne, ne, fakt ne. Ohoho, z toho to nič neújde. To je moc nízko, to má priťahne gravitácia. Rozdrtí ma na milión. A ne, však to nie je až tak nízko. Lebo to je možno ešte trošku vyššie, ak to ne. Ne, prdles. To len tam, lebo to je šikme, čiže ak vajco. Tak uvidíme teda. Lol, malo času, rýchlo to trvá, ne, 20 sekúnd. Kde je to modré? Brzda! 20 sekúnd. RCS. Kde to je? 14 sekúnd, no tak! Nebo cocka. 9, 8, 7, hop, udrž. Tak, 3, 2, 1. OK. 2, ohoho! Neviem, no 2 minúty by som musím udržať s týmto. Neviem, no, uvidíme. Keď to video budem rád, pretože za diel sme urobili v podstate 2 orbity. To je 1500 sekúnd natáčam. Neviem, koľko to je minút. Ani odhadom, ani ničím. Ale
Ja ťa zničím. Takže minútu 50 a... A šetrná je tá tryska. Ale celkom sa prehrieva. Divné, keďže vesmíre proste mrzne. Myslím. Alebo ani ne. Ja som nejaký raketový fyzik asi. Danger. Ideme ešte bližšie. O, danger! A už nič. Oh, sme v rakete porad. Ja som... Danger! Tam máte... Čo to vyzak bradavka s tetkom. Žiadne vulgarizmy. OK, vydržím to. Jo, možno bude ďalšia ona, ale... Kebyže nám to bude... Tak... What the fuck, kde som ja? Ja pám! Ja strácam výšku rapidne! Z toho to nič nebude! Shit, ja som mal byť tu hore. Holy fuck, my tit. Z toho to fakt nič nebude asi. Ne, bude z toho, ja verím! Ja uvěřím, že poletím. Jo. Možná ještě, že to bude 300. Takže 20 sekund za 2 sekundy. Moje počítanie, nikdo nemá lepšie typ jako já. Okay, takže kam to bude odletávat? Já to trošku spálím už. Tak. Tak, připravím se, že to bude následovat zase někam do žití. No, kam to teda pojde? Uvidíme, jde to... Nevidím to zatiaľ, kam to smeruje. Smeruje to dole. Myslím. Jop, je to dole. Neviem, prečo to ide dole, kebyže ja práve, že by som mal naberať výšku, ale tak to už. Je to vo hviezdách. Tf, pridávaj. Čo robíš? Však padnem a rozbijem sa. Lol, what the f? Mne to naberá sa. Full throttle! Horím! Ho, palám! Ja nemám parák! To je jak naschval. O, a sme mŕtvi. Gravitácia! Takže, ja to ešte nejak zachránim. RCS, SS, oh, what the fuck? Oh, hodíme! RCS, a jeme. Otočiť. What the fuck, ja sa rozbijem teda. O, mňa to nedovolí sa otočiť. Točíme sa párok. No tak, ja to zachraním ťa. Neboj sa ľudský. Ty prežiješ. Ver. Treba veriť. Takže ja to točím. Sila. Fyzika blbá. Otoč to. Už to bude. Shit. Točíme sa ak párok. Turbo párok. Dobre, tak pôjde. No ne, to nepôjde. Výška, je zlá. Rýchlosť, je ešte horšia. Rýchlosť je náš nepriateľ. Takže vyrovnaj sa už. Tak, nemôžeš byť taký debil zase. Udrž to, pôjde. Fajn. To nie je fajn. Tak, musím to proste otočiť, nejak to padá rickou dole. Ne, to nie je ricka, predstav si. Tak, jak to teda dám na to. No, áno, hop. Toto je zle. Bohužiaľ, bracho, ja ťa asi moc nezachránim. Nie je to ľúto. Bol si mi ako brat. Tak to ťa dúfam utešilo. No tak. Si mŕtvý. 5000. No tak. No tak. Tak. Brzda! BRZDIME! Tak, brzda! Brzdime, musíš to prežiť. Ja ti verím! Nemáme benzín. Vypukám si, vylámem si všetky prsty. Prečo som tam nedal padák, chudák, malý, muž plače. To je zle. Trysky na plné otáčky!
Nefunguje, evakuj! Ne. Katastrofické zlyhanie, dajme tomu. Je mi to ľúto. Ja som sa snažil. Prepáč. A som s vami ľučný, dúfam, že sa vám páčil tento diel, ak by ste chceli na to ďalší. Čo asi nechcete. Škoda. Tak dajte like. A koment. A správa. A skanba s tým. A ešte neviem, čo je. Čo ja mám Twitter. Ja nemám. Ask. Nemám. Google. OK. Takže vám pán príjemný zvyšok dňa. A...